Čaute, čaute. Vonku máme nádherné 4 stupne, tak sme sa rozhodli spraviť také indoorové videjko, v ktorom sa pozrieme na to, ako sa na Slovensku predávali motorky v roku 2018. Máme na mysli iba nové motorky, predané cez oficiálnu dealerskú sieť a ktoré boli zaregistrované, to znamená, ktoré majú značky. Čiže z týchto čísel sú vyňaté štvorkolky, krosky, elektrické motorky a tak ďalej, ktoré nás až tak nezaujímajú. My sa chceme pozrieť na to, ako sa naozaj darilo reálnym motorkám, ktoré stretávame na cestách a na ktorých každý z nás jazdí. Takže za mnou môžete vidieť, že sa ich predalo 4900 kusov, čo je viac ako v roku 2017, čo nás každopádne teší. Poďme sa pozrieť na to, ako sa darilo jednotlivým značkám. Je tam Honda s obrovským náskokom pred Yamahou. A za Yamahou je BMW a KTM, čo sú značky, ktoré nikdy nebývali v prvej trojke alebo v prvej peťke, povedzme. A ktoré dokonca vytlačili Kawasaki po dlhých rokoch. A ešte väčší pokles zaznamenala Suzuki, ktoré na 248 kusoch, Suzuki zvyčajne bývala taká trojka až štvorka. Ďalej Maxon, Vespa, Adamoto a Kiwe, čo sú čisto skútrové značky. Najpredávanejšie motocykle za rok 2018 kráľuje im už dlhé roky GS-ko, nasleduje Honda NC750 X-ková, Africa Twin, Mali Vestrom, Yamaha MT-07, Honda Rebel a tak ďalej a tak ďalej. Ešte krajšie to vyzerá na skútroch. Je tam Honda PCX, to už je tiež dlhoročný favorit číslo 1, vždy vyhráva všetky tieto rebríčky skútrové, predalo sa ho 437 kusov. Následuje ho Yamaha NMAX 125, ďalej SIM, ďalšia Honda Forza 125, Maxon, Piaggio, Vespa Primavera a uzatvára tabuľku SH 125 od Hondy. Celkový podiel skútrov na slovenskom trhu je okolo 40%, pomaličky klesá, niekedy bol viac než 50%, čiže je vidieť, že tých veľkých motoriek sa predáva čoraz viac. Takto vyzerajú predaje po mesiacoch na Slovensku. Vždy tie ťažiskové mesiace boli apríl, máj a jún. Potom už sú dovolenky, potom už je jeseň a zima a najmenej sa samozrejme predáva vždy v decembri a v januári. Takto vyzerajú predaje po okresoch. Celkom logicky vždy najviac sa predalo motoriek v Bratislave, tam je až obrovský náskok. Následujú Košice, Senec a Žilina. Tabuľku uzatvára Pezinok. Ja som vyberal iba tie okresy, kde sa predalo viac ako 100 motoriek za minulý rok. A toto je rozdelenie farieb. Úplne najviac môžete vidieť bielých motoriek a skútrov na našich cestách. Nasleduje čierna a červená, potom sivá, modrá, oranžová. Oranžová si tušíme, komu patrí, aj zelená tušíme, komu väčšinou patrí. Ale vidíte, je tam aj hnedá, strieborná, žltá, zelenožltá a 5 ružových motoriek lieta na Slovensku. 214 je najsilnejšia motorka na Slovensku, ktorá sa predala za minulý rok. Je to samozrejme číslo v koňoch. A je to Ducati Panigale V4. A máme tu ešte jedno zaujímavé číslo, 299, ktoré máme aj v našom logu. 299 je maximálne číslo, ktoré väčšina motoriek, myslím rýchlych motoriek, má zapísané v technickom preukaze. Reálne dokážu vyvinúť aj vyššie rýchlosti, napríklad tiež Ducati Panigale V4 alebo Aprilia RS V4. Ale do techničakov píšu 299. To je z dnešného indoorového videjka všetko. Prosím vás, nezabudnite si nás subscribenúť a stlačiť aj ten zvonček, aby ste všetky videá dostávali presne vtedy, keď ich zverejníme. My budeme veľmi radi, aj keď sa nám ozvete, napíšete do komentov, ako sa vám naše videjka páčia. A to je od nás zatiaľ všetko. Ďakujeme veľmi pekne a čaute.